Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Lubomír Mikler. Takový indianolog, nebo věnujete se tomu indiáci, ale jakou vy jste původně profesí? Úplně původnou? Ne, úplně původně, ale co jste dělal, nebo co děláte jako práci? Co jste vystudoval? Obchodník jsem. Obchodník. Ale vystudoval jsem chemii. Vystudoval jste chemii? Aha. Chemii. Takže té chemii jsem odborník. No a když jste přišel takhle v tom indiánském, tak to je takový výraz taky toho, že vy jste velký vyznavač a fanda toho indiánského způsobu života, že jo? Dá se to tak povedat, ano. A čím vás to tak jako zaujalo? Nebo co vás tak jako chytlo, že jste se na to vrhnul? Boli, keď jsme boli chlapci, tak ano. Boli to rychlé šipy. No a to nebyli indiáni. Potom to boli Rusy, Němci. A keď boli majstrovstvá sveta vo futbale, tak sme boli Pelé, Eusebio, Garinča. Je takhle, aha. A potom dávali Vinetu a tak tam sme to boli přišlo. Všetci indiáni. A to vám zostalo od tej doby? Áno. Jo. Od tej doby som sa toho nevedel zbaviť. Akože mal som také všelijaké obdobia, že bol som nejaký Travolta, keď bola horúčka sobotnejšia. A to bolo na chvíľku, jenom. Ste si odskočil ako Urvík vamu, ale... Áno. Vtedy, keď ma opantala tá chémia, tak vtedy som sa na indiánu vyflákol a bol som proste disco človek. Jo, no, ale zase ste sa vrátil. Potom sa to vrátilo znova, áno. Áno. Takže teraz som zase indián. Zase zpátky indián. Ono sa to tak mení. No a takhle vy nechodíte ale normálne třeba po meste, ako nebo tak? Nie. Ne, to si jenom niekdy... No a jak si to teda jako užíváte, to, ten indiánsky spôsob života? No, tieto šaty, ako berte tak, to sú kostolné šaty. To znamená, obliekam si ich len sem tam, ano. Ale chodíme do lesa a snažíme sa... Tak ako vás je víc teda? Nás je viac, áno, aha. Samozrejme. Nechodím tam sám, tam by som sa bál. Jo, takhle. No. Ale prosím keď vás, ja... ste kmene, že by ste sa tam sám bál. Nebo ktorý kmen vás baví nejvíc? Všetky kmene. Podľa toho no, napríklad Komančovia sú naši nepriatelia. Vždycky sa vravelo za Komančov hore dole. Ja, takže to sa mi tak žilo, že to sú akože napríklad. Ja, čili Komančové zústávajú. To sú naši nepriatelia, presne. Na vás je ako víc, a kolik vás třeba teda je takhle v lese? No. Když ste v lese, tak kolik sa vás tam tak usídlí? Ako? No, ak ideme táboriť, to znamená, máme tam stany, sme ano. Pekne v teplúčku, máme tam navlačené deky, kožušiny, jedlo. Ano. No tak tam je tých ľudí aj 100. 100? Áno. A to sú jenom ze Slovenska, alebo z Čech? Aj z Čech, aj zo jo. Slovenska, aj z iných krajín. Jo, takhle, takto že sa stretávame. Takhle sa stretávame. Áno, ale keď ideme v zime do lesa... A vy chodíte v zime do lesa taky? Celoročne chodíme, áno. Celoročne. Prosím vás, ale v zime to tam musí byť hrozný v lese, ne? No však to som chcel povedať. Keď ideme v zime do lesa a ešte ideme akože netáboríme, ale proste putujeme po krajine, tak vtedy je nás strašne málo. No to věřím. To věřím. A ještě vás ubíde během toho, ne? Co, vyrazíte 4 a dorazíte jenom 2. Už se nám stalo, že jsme někoho zabudli, ale museli jsme se po něho vrátit. Museli jste se vrátit? Nemuseli, ale vrátili jste se. Ano, keď jsme došli na flek a jsme odmrzli, tak jsme se vrátili po něho. No a počkejte, vy jste třeba, když je zima, tak vy jste celou dobu v lese, jo? Ano. Jako, a tam si postavíte stan teda? Ne, my jakože chodíme po krajině. No to chodíte ve dne v noci jako nebo? Nie. No tak jak spíte třeba? No vždycky si musíme najít nějaký flek. No to je jasný. Taký dobrý. A v zime... No, museli spát ve stoje, že? Což je teda hodně těžký. V zime je to lepšie, protože nemusíme hledat vodu. No hory je všude hodně. Áno. A z dlaní hned teče potom. Áno. To znamená, stačí natáhnout ruku a už to máme. A už můžete pít. Áno. No ale tak jak spíte třeba v zimě v lese? No, ide o to, aký les. Nesmie to byť listnatý les. Musí to byť ihličnatý les. Musí byť ihličnatý. Áno, pretože... A proč nemôže byť listnatý? Pretože listy v zime nesú. A my potrebujeme pod seba urobiť si... To znamená, my potrebujeme čačinu, chvoji, áno.
A čím viac chvojí, tým je v noci teplejšie. Jo. No, potom si musíme urobiť proste taký flek, odstraníme sneh, dáme si tam chvoji, potom si tam dáme kožušinu a sa do nej zabalíme. Do tý kožešiny. Sorry, povedal som kožušinu. Kožušinu ano. Si dáme pod seba a potom sa zabalíme do deky. Do deky. Áno. V zime nosíme dva. Urobíme si taký akože komfortík. Aby nám nebolo zima. Jako v zimě, že nosíte dvě deky? Ano. To je komfortík, jo? Že když je minus 20, tak máte komfortík ten? Ano. Jo. Tak to tvrdíme, ale nie je to vždy tak, akože. Jo. Ale keď je už veľmi zima, máme oheň a v podstate vtedy nespíme. Vtedy klepeme kosu, jak sa vraví. Jo, u toho bohu. A co vás na tom tak baví v té zimě? Však nás to nebaví, akože nás... Práve preto v tej zime nás je tak málo. Tak málo? Áno. To vypadá, že vás tam je dovyžené vždycky. Ja neviem, ľudí viacej baví teplo. No tam mne taky. No ne, ale tak vy tam jdete, ale říkáte, vás to nebaví, protože vás tak málo, tak proč tam jdete vy? No nás to baví, keď prídeme do tepla. Keď sa vrátime. No takhle z tý zimy. Áno. Jo, vy se těšíte na to, až se vrátíte, jestli se vám to teda povede, ale presne, se vrátíte. No presne tak. Aha, a v létě? Už keď sme tam. No. Celý čas sa teším na teplú váňu, ako sa fajne... No a co ste to za Indiána, když pak... Vy ste Indiána, pak sa hrnete do vany, čo večer? No. Si pouštíte fén na nohy, ne? A... Co? No, tak takovýhle Indiána 5 hodin, to umím baky. Si půjčím tadyhle kostým a... Nie. No a byl dneska se náčelník, čo večer. Ono, keď som doma a poznáte... Pardon, vy ste doma sám nebo s partnerkou? S manželkou. S manželkou. A s deťmi. A s deťma. No, aj aha. S mačičkou, ale tá včera zomrela. Žiaľ Bohu. Kto zemřel? Naša mačička, Gunzika. Aha. Takže je nás akože o jednoho menej. No, bo kočku míň. Takže je to... Ale ste doma, tak ste chtěl něco říct? Poznáte ten pocit, keď ste doma a máte všetkého plné zuby a... My to hovoríme... Žena vypadá, že je od Komančů? Napríklad. A daňová kontrola stíha daňovú kontrolu a potom príde Šojka a zo živnostenského a vtedy... A co to k vám všechno leze do baráku? Akože... Kde to bydlíte? Nie ku mne do baráku. Do firmy. Do firmy. Do firmy, áno. Čili... A keď toho mám už dosť, ano. Tak vtedy idem do toho lesa. Počkejte, a tohle třeba, co máte teď na sebe, ste si všechno dělal taky sám? Áno. I ty boty, jo? To som teraz dostal na minulotýžňovej valnej hromadě za to súťaži o výrobok roka prvú cenu. Na jaký valný hromadě? My máme akože také schôdze. Ale kdo, Indiáni? Áno, nebo... Indiáni. Máte valný hromadě, jo? Áno. Že vy ste Indiáni SRO, jako... Áno, tak by sa to dalo povedať. Tam sa proste ujedná... Ste teda zvláštní kmen, opravdu. A tam ste dostal tyhle bodky? Nie, tam som ich prezentoval a za nich som dostal prvú cenu, takže som... Jo, takhle by ste vyrobil a dostal sa za to první cenu? Áno. A třeba na koni umíte jezdiť? Tak trochu. No, tak co to je za Indiána, hele? Tak aspoň na poníkovi, ne? Tak poníkovi. Trénujete to? Viete čo, akože jazdíme na koni, sú medzi nami ľudia, ktorí ako majú tie kone. No. A prídu na tábor a tam tie kone sú. No. A potom no to by ste všetci mieli umieť bez sedla na kone, India. Však takto, bez sedla. No. Vieme. No. A ešte lepšie vieme padať. Ale vy to umíte? Ja to viem. Ne, vy umíte jazdiť na koni bez sedla? Áno. Jo, a rozmýšľal ste si to chvíli. Ale lepšie viem padať, akože. Jo, to vám dali. Vidíte, že som tu živý zdravý. A třeba s tomahavkem umíte niečo? Toto je fajka. Jo, tohle je fajka. No, to vypadá. Áno, toto je fajka. No, ale tadyhle je sekira, ne? To je aj. Aj. Áno. No, čili to se dá kouřit i sekat. Áno. No a s tím umíte třeba zacházet, hodit to, aby se to zaseklo do stromu? No, skúšame to. Skúšíte to? Skúšime to. Jo, a jakou ale... máte úspěšnost zatím? No, takých 20%. 20%. Co len na to, že to hodíte dvakrát do roka, že jo? Ale ono je to v sport také odstrašujúce.